Celý život pre pár sekúnd. To je moto regionálnej hasičskej ligy Spiš, ktorá píše už 7. rok svojej histórie. Sponzormi ligy v sezóne 2017 sú Archangel Slovakia, Šasi, Bakorik, Bison Sportswear. Oštartované muži v Taškovce, hostia od Košíc, ako spomínal manšaft, ktorý dokáže bežať ešte na svoje časy. Hasiči SK, MÁP, Válek Autosport, Budiš, Sportfire, Foyer Shop.